Chcete vedieť, o čo sa bijú tieto dve chicks? Nie o moju priazeň. Táto má ráda AC/DC a táto UFC. A chcete vedieť, ako to medzi nimi dopadne, sledujte videa Ekolabu, kde sa okrem toho dozviete aj to, ako fungujú elektromobily a batérie. Ja vám teraz poviem, akému AC/DC a akému UFC fandím ja. A to bude teda iná muzika. A nie sú to ani slepačie zápasy. Ako hrdý šofér elektromobilu budem hovoriť o AC, DC a UFC spôsoboch nabíjania. Elektroauta potrebujú na nabíjanie jednosmerný prúd, teda DC. Mnohé nabíjacie stanice majú striedavý prúd, teda AC. Na toto slúži palubná nabíjačka, ktorá mení striedavý prúd na jednosmerný. Rýchlosť nabíjania je tak daná výkonom nabíjacej stanice a výkonom palubnej nabíjačky. Ak na nabíjanie používate nabíjaciu stanicu DC, teda s jednosmerným prúdom, môžete palubnú nabíjačku obísť a nie ste teda limitovaní jej výkonom a nabíjanie prebieha oveľa rýchlejšie. No a pre veľmi netrpezlivých ľudí existuje UFC nabíjacie stanice, ktoré nabíjajú až s výkonom 350 kW a auto tak nabijú za zlomok času. Dokážu to vďaka veľmi vysokému prúdu, na ktorý musí mať pripravené konektory, ktoré takúto záťaž nesú. Prvú UFC nabíjaciu stanicu na Slovensku spojaznili ZSE Drive na R1 už v roku 2019. Väčšina ľudí nabíja svoje auto cez AC nabíjacie stanice, na ktorých sa auto nabíja približne 6 až 12 hodín. Ideálne v noci a cez wallbox, až kým ráno nezakikiríka kohút, alebo v našom prípade sliepočka. Rýchlo nabíjacie DC stanice nabíja auto za pol hodinku až hodinku. Nájdete ich doma aj v zahraničí, tak sa nemusíte báť, že tam uviaznete. Stačí ísť očkom po označení ZSE Drive alebo ich partneroch. No a UFC nabíjacia stanica vám nabije dojazd 400 km len za 15 minút. Pripútajte sa, chicks, ideme do finále. A vy sa pripravte, lebo s elektromobilitou sme ešte neskončili. V ďalšom videu si povieme o rôznych typoch konektorov, batérií a o tom, čo je to wallbox. Sledujte nás na YouTube, Facebooku, Instagrame a ponovom aj TikToku. Nech vám už nič neujde.